Do rozpravy sa v zmysle rokovacieho poriadku prihlásil pán predseda Národnej rady, ale pardon, ešte sa chcem opýtať, pani ministerka, chcete zareagovať? Máte na to 2 minúty ako reakcia na faktickú poznámku, teda faktické poznámky. Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci, pán predseda, pani poslankyne, pani poslanci. No, ja som pripravená prísť s ambiciózným návrhom na kolúznu väzbu, ale musíme zmeniť proces ešte raz. Nemôžete len tak vytrhnúť a teraz si povedať, chceme to mať inak. Musíme zmeniť trestný proces a ja na tom robím. To sa nedá robiť zo dňa na deň, to sú vážne veci. To je jedna vec. Druhá vec. Nie je pravda. Nie je pravda, že by sa niekto správal vo väzbe k ľuďom, ktorí sú vo väzbe alebo výkone trestu spôsobom, ktorý je nehumánny. Ak sa také niečo stane, je to trestný čin. Treba k tomu podať oznámenie, tie veci fungujú, proces funguje. Neviem, čo ste si tu všetko včera porozprávali v rámci rozpravy, ale dajte mi riadny podnet a ja ho prešetrím. Viete, ako ľudia vedia všeličo napísať, popísalo sa kadečo, aj ohľadom zatiaľ na základe všetkých skutočností samovraždy v tom čase obvineného generála Lučanského. A tieto všetky dezinformácie niekto má potrebu využívať, zneužívať, šíriť. Asi má nejaký na to vážny dôvod. Asi ten dôvod bude ten, že sa niekto bojí, sa tam dostane. Tak prosím vás, nesadnime na tento lep. Tak ste tu poslanci, poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky. Ide nám o to, aby právna úprava platila pre všetkých, či sú dobré časy alebo zlé časy. A ja vám hovorím, že takýmto spôsobom upraviť kolúznu väzbu je nezodpovedné. Môžeme byť ambiciózni, ale musíme zmeniť celý trestný poriadok. To sa nedá urobiť zo dňa na deň. Takže pani poslanke, keď ste mi hovorili, že prišiel nejaký podnet, áno. Ja som to povedala, že podnet mám, ale na to, aby som mohla ambiciózne zmeniť kolúznu väzbu, musím zmeniť trestný poriadok. A na tom pracujem. To nie je vec zo dňa na deň. To je proste vážna vec, aby som zmenila a nastavila celý proces, ktorý je predtým, ako vec príde na súd, ako je podaná obžaloba. Uvažujeme, máme veľmi ambiciózne plány, čo sa dá všetko spraviť, aby to bolo jednoduché pre vyšetrovateľa a vec mohla prísť čo najskôr na súd. Pani ministerka, musím vás už zastaviť, lebo 2 minúty vypršali. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci, pani ministerka. Ja nebudem teraz sa opakovať to, čo som povedal včera, lebo to už zaznelo. Ale ja sa nestačím diviť, ako tu napočúvam, pani ministerka, jak vy ste pripravená urobiť ambiciózny zákon. Ja sa pýtam, čo ste robili celý rok? Čo ste robili celý rok? Koľko budeme ešte počúvať, že ste ambiciózna? Ešte ďalší rok? Tretí rok? Vy nám tu hovoríte, že tu máme 7 ľudí v kolúznej väzbe. A že je jeden pán generál Lučanský mŕtvy. Koľko potrebujete mŕtvych Lučanských? Jedného? Nestačí? 10 potrebujeme mŕtvych? Nestačí? 50 vám budú stačiť, pani ministerka? Koľko tých potrebujete, aby vám to stačilo a zmenili ste to? To je najkrajšie, keď chcete niekoho poslať do prdele, tak mu poviete, pripravíme skupinu odbornú, budeme o tom rokovať, som pripravená ambiciózne sa k tomu postaviť. A to som také blá, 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 blá. Rok ste ministerkou, dodneska to nie je. Ja som vás o to prosil na jeseň minulého roku. Ja si myslím, že priemerný právnik by to za 3-4 mesiace zhltol. Nie, vy ste sa na to vykašľala, pani ministerka. Keby ste sa na to nevykašľala, tak to tu teraz predložíte a mám to hotové. Nie, vy ste to neurobili. A toto vám vyčítam. A neoblbnete ma tým, že treba sa ambiciózne pripraviť. Teraz ja som ochotná. To sú také bláboli, že sa to nedá počúvať. Ja som veľmi sklamaný z toho, že sme o tomto hovorili už pred rokom. Ja som veľmi sklamaný z toho, že keď sa náhodou nejaký politik slovkom zmieni o vyšetrovateľoch, o prokurátoroch. Všetci sú na vietvi. Novinári píšu, jak si to dovolujete, ako si to dovolujete zasahovať do vyšetrovacieho procesu, do súdneho. A ja sa pýtam, jak si oni dovolujú zasahovať legislatívcom poslancov do našeho procesu. Veď tu máme legislatívu, máme tu výkon, máme tu súdnu moc, máme tu rozdelenie tejto moci. My nemôžeme tam,
To rešpektujem. Ja si nedovolím konštatovať a komentovať a napadať rozhodnutie sudcu. Ani prokurátora. Ani sa do toho procesu nejakým spôsobom nerýpeme. Ja sa divím, že tu si dovolí prokurátor nejaký, ja neviem, teraz ste to čítali, komentovať poslancov, komentovať tento proces legislatívcov. Oni majú vykonávať to, čo sa tu v tomto parlamente rozhodne. Bez debaty a diskusie. Tak, ako my nemáme diskutovať o rozhodnutiach súdov. Toto si uvedomme. Na každú stranu, prosím. A tu, pani ministerka, to je tak nepoctivé, čo si povedala, že tu sa bojíme, že niekto tam skončíme, že to robíme pre seba? Pani ministerka, myslíte, že takéto podpásovky som vám tu ja dával, keď ste bojovali o to, aby vás neodvolali? Je mi to veľmi ľúto. Je mi to veľmi ľúto. A teraz ďalej také blafovanie, alebo taká masírovanie verejnej mienky, že tu chceme púšťať zlodejov a vrahov a ja neviem čo. Veď to nie je pravda. Je to nepoctivé z vašej strany, keď toto rozprávate. Je to nepoctivé, pani ministerka. A veľmi ma to mrzí. Preto, lebo všetko sa dá upraviť. Áno, v druhom čítaní to môžeme všetko upraviť, tieto veci. A nechcíte nahovoriť ľuďom, že my keď upravíme lehotu kolúznej väzby na európsku úroveň, ako to majú v Rakúsku, v Česku alebo v Nemecku, že ideme púšťať väzňov pre Boha živého. Ja mám pocit, že dvaja ministri sedia v base za SNS. A oni neboli v kolúznej väzbe. Tak čo nám to tu chcete nahovoriť? Že chce niekto púšťať väzňov? Keď vyšetrovateľ a prokurátor má dostatok dôkazov, tak tú kolúznu väzbu nepotrebujete na to, aby ste ho mohli zavrieť, aby dostal spravodlivý trest. Prečo tento narratív tu napoužívate? Že my ideme púšťať ľudí. To znamená, že priznávate, že tú kolúznu väzbu používate ako trest. Čo je nepripustné. Veď to není trestom. Ale vy to takto používate, preto proti tomu bojujeme. Jak môžete povedať, že my ideme teraz mariť vyšetrovanie? A kto ho marí v Rakúsku? Tam nie som predseda parlamentu. Kto ho marí v Česku? Tam tiež nie som predseda parlamentu. Ani títo poslanci tam nesedia. Kto ho tam marí? Kto ho marí v Nemecku? Pani ministerka, vy ste boli štátna tajomnička, keď tu bola CPT, keď tu boli z Európskeho výboru. Však vy o tom dobre viete, už dlhé roky, už ste to mohli mať dávno pripravené. Len vás to nezaujímalo. Možno súdna mapa je niečo dôležitejšie pre vás. No ale ľudské životy a čo sa tam deje, asi nie. Ja tu nechcem ďalší rok počúvať, že ste pripravená. Ja chcem to prijať, tak to doneste, však ja som povedal, že vám to podporíme. Ale nie týmto spôsobom. A snažiť sa urobiť tu niečo z nás pomaly kriminálnikov, že to robíme pre seba? To by som si nikdy nedovolil voči vám, pani ministerka, takéto niečo. A tu hovorí, že chceme púšťať väzňov, toto chcete takto polarizovať spoločnosť, kto by ich chcel púšťať? Keď sú tam dôkazy a prestane platiť kolúzny dôvod, prečo by si na ten súd nemohli počkať na slobode? Prečo? Nie, my ich chceme mať vo väzbe. Lebo to je trest, pani ministerka. To je trest a my si to zamieňame. Tu platí prezumpcia neviny. A keď to necítite, tak nebuďte ministerkou spravodlivosti, prosím. Sedemnásť faktických poznámok. Končím možnosť prihlásiť sa s faktickými poznámkami. Ako prvý pán poslanec Peter Osusky. Ďakujem za slovo. Pán predseda, viete, hovorili ste pomerne podpásovo o tom, že ministerka blábolí a že čo robila rok. Ja nechcem byť podpásový, ale spýtal by som sa vás, koľko z tých desiatok tisícov bytov stojí? To, o ktorých ste blábolili vy? Kde sú? A tiež môžete správne odpovedať, že boli iné starosti v tejto krajine. Ale obviniť ministerku, ktorá, dá sa povedať, roky rokúce žije so zdedenými normami kolúznej väzby, že je ona za ne zodpovedná, že ona to mala ako štátna tajomníčka meniť. Viete, tento návrh, ktorý je predložený, nielenže porušuje koaličnú zmluvu a všetko ďalšie, ale je to tak, ako keby sme teraz kúpili lokomotívu Hikari, kolegovia, poprosím alebo Shinkansen, aby ste alebo z francúzského supervlaku,
postavili ju na naše kolajnice a povedali, a bude sa tu jazdiť 350 km v hodine, lebo tá lokomotíva je. To znamená, to je vytrhnutie z kontextu stavu železníc, stavu zákrut, klopenia, všetkého to, čo potrebuje 350 km rýchlo idúca lokomotíva, aby sa nevykolajila. A presne o tomto hovorí ministerka, že treba zmeniť všetko to, čo s tým súvisí, aby sme mohli tú lokomotívu tam postaviť. Kto to nechápe, tomu nevidím pomoci. Ale obviňovať ju, že ako štátna tajomníčka v koaličnej vláde, kde nemala tlačiareň bankoviek, nestihla urobiť to, to, tamto. Áno, my nemáme desiatky rokov ústav pre detenciu duševne chorých kriminálnikov. Ale neurobil to nikto, ani my zatiaľ. Ale minister ani štátny tajomník Duplov nesedí na pytli peňazí, ktorí rozhodujú o tom, že dám luxusné brejvikovské cely do kolúznej väzby, postavím basu pre... Kolegovia, poprosím vás. Kolegovia, poprosím vás, aby ste využívali inštitúty, ktoré vám dávajú možnosti v rámci rokovacieho poriadku. S faktickou poznámkou pán poslanec Lehocký. Ďakujem veľmi pekne. Pán predseda parlamentu, pýtali ste sa, čo pani Koliková robila celý rok. Ja som tu tento týždeň aj o tom hovoril, teda, že pani Koliková je jednou z najefektívnejších ministeriek v tejto vláde. Prišla s veľkou reformou justície, ktorá prešla ústavnou väčšinou v tomto parlamente. Prišla s zákonom o zaistení majetku, ktorý výrazným spôsobom pomáha potrestať vinníkov. Prišla s reformou súdnej rady, ktorú zbavila ľudí, ktorí dlhé roky kontrolovali súdnictvo ešte z čas pana Harabina. Prišla s vytvorením Najvyššieho správneho súdu. Všetko kroky, ktoré zefektívňujú súdnictvo. Toto je jej práca za jeden rok. Áno, teraz pracuje na reforme súdnej mapy. Vy hovoríte, že teda momentálne predkladaná novela hovorí o ľudských životoch, ale toto tiež hovorí o ľudských životoch. Keď sa ľudia nevedia domôcť spravodlivosti roky, mesiace, tak to hovorí o ľudských životoch. To znamená, že nesnažme sa nejakým spôsobom emočne teraz tú tému uchopiť. Ďalej chcem povedať teda, že to porovnávate s Rakúskom, s Českom a tak ďalej, len to je presne to, že tá téma je zložitejšia ako len skrátenie lehôt. Všetko so všetkým súvisí, je to poprepájané, to znamená, že áno, možno Rakúšania majú nižšiu lehotu, ale v trestnom poriadku potom majú nastavené iné systémy, ktoré riešia vyšetrovania a tak ďalej. Presne to je to, že táto téma je oveľa zložitejšia. Takže keď hovorí pani ministerka o tom, že reálne budú pustení ľudia ako Jankovská, ako Kičura, tak to len konštatuje fakty, to tak je. Ak prejde tento váš návrh, tak to sa stane reálne. Ďakujem. S faktickou poznámkou pán poslanec Eduard Kočiš. Veľmi pekne ďakujem za slovo, pán podpredseda. Pán predseda Kolár, naozaj máte pravdu, že pani ministerke spravodlivosti v úvodzovkách ide naozaj viac o zmenu súdnej mapy a odstránenie nepohodlných sudcov, ako o zmenu trestného poriadku a o odstránenie príkory a neprimeranosti kolúznej väzby. To je pani ministerka holý fakt. Žiadna vaša obhajoba na vašu osobu z koaličných rádov niektorých poslancov, že ste ako štátna tajomníčka nemohli spraviť nič, neobstojí. Ako štátna tajomníčka ste mali určité kompetencie a na základe týchto vašich kompetencií ste už vo vláde Roberta Fica, kedy ste boli štátnou tajomníčkou za Most Híd, mohla konať, ale nekonala ste. Teraz ste ministerkou spravodlivosti za stranu Za ľudí alebo Bez ľudí a nekonáte. Nekonáte už viac ako rok. Kolegyňa Hajšelová príde so zmenou lehôt v trestnom konaní. A vy nás tu idete moralizovať, idete nás poučať a jednoducho staviate parlament do pozoru nejakej zlej inštitúcie, ktorá chce z dňa na deň prepustiť všetkých kriminálnikov bez nejakého rozdielu. Ale to vôbec nie je pravda. V tomto návrhu zákona ide naozaj iba o skrátenie lehôt. Ak ste chcela skracovať lehoty v rámci ministerstva spravodlivosti, prečo ste neprišla na pôdu parlamentu a nepredniesla adekvátny návrh zákona?
sme v prvom čítaní, príďte s adekvátnymi, ja neviem, pripomienkami prostredníctvom svojich poslancov a môžeme sa o tom baviť. Tu naozaj nejde o Pčolinského, o Jankovskú, o nikoho iného. Tu nejde o osoby ani o obsadenie. Tu ide o obyčajnú ľudskú slušnosť, pani ministerka. Pán poslanec Miroslav Suja. Ďakujem za slovo. Pán podpredseda, dobre ste povedal, že pani ministerka hovorí o ambicioznosti. Ambiciózna. Viete, kedy je ambiciózna? Len keď jej horí pod zadkom a keď ho odvoláme. Tak vtedy je taká ambiciózna, všetko sľubí, všetko hovorí. Viete, bola by to bola vtedy podpasovka od vás, keby ste boli zahlasovali za to odvolanie. Hoci ste mali veľa dôvodov a nespravili ste tak, lebo si vážite koaličnú zmluvu a vážite si nejakú koalíciu. A klobúk dole. Ja by som tak vtedy nebol urobil. Tak už sa nemohla vyhovárať, že chcete niekoho dostať z basy, lebo ste ho podržali, a to je v príčnom rozpore s tým, ako ste hlasovali. Tak teraz je už niečo iné. Teraz už, aby sme sa my nedostali do basy, tak za to chceme tento zákon, alebo tento návrh podporiť pani Hajšelovej. Nie už, že niekoho chceme dostať vonku, ale za to, aby sme sa tam niektorí z nás nedostali. Pani ministerka, tieto hypotetické vaše úvahy. Musíte pán reagovať, predseda, pán veľmi dobre poukázal, aká ste. Viete, počúvame len výhovorky a ľudia nám zomierajú. A nevravte, že nezomierajú v TVS, zomierajú. Tak, ako ste presne povedal, pán podpredseda, a nie len generál Lučanský, aj kvôli zdravotnej starostlivosti, tak, ako ste povedal, pán predseda. Počúvame výhovorky, pán predseda, a vďaka ministerke Kolíkovej, ľudia sa pokúšajú samovraždu, lebo nevie za rok spraviť nič, nevie sa postaviť pohnutou riťou, keď už musím tak povedať mrzko, pohnutou riťou, aby niečo konečne spravila pre ľudí. Poprosím, kolegovia. Pre ľudí, ktorí sú nevinní, nevinní. Poprosím kolegovia o... Áno, poprvé reagujte na pána predsedu, to ste sa snažili, aj keď nie vždy úspešne, ale poprosím vás, aby sme udržali aspoň nejakú základnú úroveň. Pani poslankyňa Hatráková. Ďakujem pekne, pán predsedajúci. Tak ako ste spomínali, pán predseda, áno, sme tu rok my, je tu rok pani ministerka a keď sa ideme baviť o pravidlách a procesoch, tak treba brať zreteľ na plynutie času, pretože pokiaľ sú niekomu porušované základné ľudské práva, ak je ponižovaný, ak je vysmievaný, ak je likvidovaný on a jeho rodina, tak tam ten čas plynie trochu inak ako pri nejakých akademických debatách o... Nechcem teraz nič nejakým spôsobom podceniť, ale o akademických debatách, povedzme, o hospodárskych otázkach. Tu sa bavíme o porušovaní ľudských práv, pani ministerka, a tak ako na to poukázal aj pán predseda. Čiže v takejto situácii sa tak povediac kašle na procesy a na ambície kohokoľvek. Tu proste treba konať. A ten čas plynie aj pre iných ľudí v iných oblastiach, lebo ja napríklad čakám od pani ministerky odpovede už od októbra, čo sa týka napríklad zákona o reforme opatrovníckeho práva alebo o deťoch a zákone o rodine. Čiže to len na margo toho, že áno, procesy treba dodržiavať, ale treba si uvedomiť, v akých sme témach. Ďakujem pekne. Pán poslanec Ďurica s faktickou poznámkou. Ďakujem za slovo. Pán predseda Národnej rady, pán Kolár, ja naozaj chcem oceniť tento váš vstup do tejto debaty. Bol som na, myslím, že prvom výbore pre obranu a bezpečnosť po smrti generála Lučanskom, kde sa v podstate celá tá situácia preberala, komentovala a pamätám si na vaše slova a v tej dobe to rozhodne neboli len slova, bolo to taký vážny signál, ktorý mi neušiel. Kedy ste povedal, že sa s inštitútom kolúznej väzby bude musieť niečo robiť. To bolo po smrti generála Lučanského. To nebolo za situácie, kedy v kolúznej väzbe sedí pán Pčolinský. Ja oceňujem skutočne aj tento návrh, aj túto iniciatívu, pretože čas beží. A my už tu počúvame od ministrov súčasnej vlády niekoľkokrát, že sú pripravení, že sa na tom pracuje, že je vytvorená skupina a že tie veci jednoducho v krátkom čase prinesú do Národnej rady. Tu je ale treba si uvedomiť, že toto sú tak veľmi citlivé veci. Toto sú veci, na ktorých naozaj zomiera človek, alebo môže zomrieť človek. A toto treba
riešiť okamžite, bez ohľadu na to, či sa to niekomu páči, nepáči, či to niekto vidí ako zámienku, alebo to vníma ako účelové. Treba konať a treba riešiť tieto veci, pretože títo ľudia sú stále nevinní. A to, keď ste tu, pán predseda, spomenul aj úlohu médií, to, akým spôsobom ich rodiny rozoberajú médiá, ako je médiami jednoducho pretriasaná rodina, ja neviem, pána Pčolinského alebo ďalších týchto, stále podotýkam nevinných ľudí, tak to je jedna hanba. A Národná rada by mala v tejto veci konať a vyslať jasný signál, že to nie je normálne, keď to raz nie je v poriadku. Ďakujem. Pán poslanec Martin Čepček s faktickou poznámkou. Ďakujem pekne. Pán predseda, ďakujem za váš prejav. Pani ministerka, nemala náhodou ako štátna tajomnička na starosti väzenstvo? Ja mám informácie, že mala. Nebolo náhodou pri podpisovaní odpovedi výboru CPT za Slovenskú republiku? Keď sa materiál chystal na rokovanie vlády, mám informácie, že mala. Tak ako ste povedal, pani ministerka by sa mala mať úctu k legislatívnemu procesu a parlament je tu na to, aby kontroloval vládu a nie naopak. To znamená, pre ochranu ľudských životov treba konať rýchlo a nie čakať, pokiaľ nám zomrú ďalšie ľudia. Ďakujem. Faktickou poznámkou pán poslanec Ondrej Dostal. Pán predseda Národnej rady Kolár, spýtali ste sa pani ministerky, že čo robila celý ten rok. No, nedávno sme tu opäť schvaľovali programové vyhlásenie vlády a zmenilo sa tak, že tam z tých kapitol, ktoré už bolo niečo zrealizované, tak to sa vypúšťalo. No tak si môžete porovnať, koľko sa toho vypustilo z kapitoly pani ministerky spravodlivosti a koľko sa toho vypustilo z iných kapitol. Alebo sa môžete pozrieť do plánu legislatívnych úloh. To je taký dokument, ktorý schvaľuje vláda a vo vláde má zastúpenie aj vaša politická strana. A pani ministerka ide podľa plánu legislatívnych úloh a tak, ako to má naplánované, tak plní tie úlohy, ktoré si predsavzala. Nerozumel som celkom tomu porovnaniu, že vyčítajú politikom, keď sa snažia zasahovať do činnosti orgánov činných v trestnom konaní a na druhej strane, že čo nám orgány činné v trestnom konaní majú hovoriť do toho, ako schvaľujeme legislatívu. Teda buď som to zle pochopil, alebo sa mi to zdá absolútne neprimerané, lebo politici nemajú čo zasahovať do činnosti orgánov činných v trestnom konaní, ale je úplne normálne, že keď poslanci schvaľujú nejaký zákon, tak sa budú zaujímať o to, aký majú na to názor ľudia, ktorí s tými zákonmi robia, a zvlášť v takej veci, ako je činnosť orgánov činných v trestnom konaní. To, či to zmarí alebo nezmarí nejaké vyšetrovanie, no samozrejme, že nejako sú nastavené procesy, celé procesy v Česku, v Rakúsku a neviem kde, a nejaké sú na Slovensku. A keď sa to zo dňa na deň zmení, bez toho, aby sa urobili aj tie ostatné úpravy, tak áno, môže to mať za následok, že niektoré vyšetrovania budú zmarené, lebo napríklad kolúzna väzba, ktorá má nejaký účel, nebude môcť pokračovať. A posledná otázka, platia pravidlá aj pre vás? Faktickou poznámkou pán poslanec Marek Hatas. Ďakujem za slovo. Pán predseda parlamentu, naozaj ste veľmi dobre hovorili o tom, aké tu máme kompetencie, čo robí snemovňa, čo robí vláda. Treba však povedať, že v rámci tých kompetencií, ktoré tu máme, je, že je tu aj stále právo vyjadriť sa. Samozrejme, adekvátnym spôsobom. Preto aj ľudia, ktorí majú tejto téme blízko, sa vyjadrujú. Sú to základné princípy demokracie, ktoré tu máme. Chvála Bohu. To znamená, že je úplne normálne, že keď sa rozprávame o samosprávnych veciach, tak sa k tomu vyjadruje ZMOS, Únia miest. A keď sa rozprávame o veciach, ktoré sa dotýkajú súdnictva, tak sa k tomu vyjadrujú právnici, vyšetrovatelia, prokurátori. Samozrejme, každý vhodným spôsobom. Pretože naozaj to fungovanie a prácu v parlamente hodnotia a komentujú taktiež aj naši obyvateľe, pretože sa to dotýka primárne ich. Komentujú to komentátori, odborníci. Každý má právo vyjadriť sa. Ja si myslím, že by sa to nemali nikomu zazlievať. Treba povedať ale jedno podstatné, že hlasovanie proti názoru akéhokoľvek ministra znamená, že koalícia je zbytočná. Máme, prosím, toto na pamäti. Pán poslanec Igor Kašper s faktickou poznámkou. Ďakujem pekne za slovo, pán predsedajúci, a mňa vôbec mrzí, že musím vystúpiť v tejto veci, aj keď teda nie som právnik a som v tejto veci skôr laik.
Ale veľmi dobre si pán predseda povedal, ja sa dotknem troch vecí. Strašne ma zamrzelo, keď povedala pani ministerka, že sa bojíme, že tam sa niekto z nás dostane, že to robíme preto, takisto ako vy, ako ja, ako vaša rodina, moja a rodina všetkých tých, ktorí tu sedia, nikdy nevedia, čo sa v živote stane. A takýto argument ma hlboko a veľmi sklamal. Ďalšiu vec, čo povedal pán predseda, alebo ho doplním, zarazila ma druhá vec, že neviete ani, čo sa tu včera rozprávalo, ako ste povedali, tak ja som si myslel, že ste si to veľmi dobre pozreli a vypočuli, lebo to je veľmi dôležité, je to jedna z najdôležitejších vecí možno tohto parlamentného týždňa a myslel som si, že teda budete vedieť o tom, čo tu všetko odznelo. Nechcem tu vyťahovať veci, ktoré naznačil aj pán predseda, ako ste boli, ako sme boli všetci na našom poslaneckom klube, kde sme veľmi korektne, ako vždy sa chováme, náš klub, ktorý je vždy najkompaktnejší, kde sme sa aj dohodli, že nebudeme toto spájať s vašim odvolaním, teda kolúznu väzbu s vašim odvolaním. My sme vždy všetky dohody dodržali, ale vy, bohužiaľ, ste to, nechcem povedať, že zneužili, ale absolútne podpásovo dnes aj s niektorými kolegami, ktorí tu sedia, nás napádajú a neviem, ale myslím si, že z nášho klubu nikto nikdy nebol proti PVV, nikto nebol nikdy proti koaličnej zmluve a nikto ani nehlasoval proti v tých najdôležitejších veciach. Takže je úplne jedno, či je to, či sa kolúzna väzba týka 7, 20 alebo 100 ľudí, lebo to je vždy len v jednom momente. Aj keby to bolo o jednom jedinom človeku, lebo život a zdravie je to najdôležitejšie, čo máme. Ale myslím si a mám pocit, že pre niektorých v tejto miestnosti je dôležitejšie svoje ego. Pán poslanec Patrik Linhardt s faktickou poznámkou. Vážený pán predseda, ďakujeme za váš prejav. V prvom rade by sme mohli možno prosím upozorniť pani ministerku na aroganciu voči plénu a zákonodarcom, kde by som odporúčal a prosím vynechať vety typu, čo sme si tu včera narozprávali. Možno by sme mali ako parlament po niektorým ministrom vysvetliť, nech tu nechodia bez predošlej prípravy, keďže si stačilo pozrieť včerajší záznam. Tak ako aj vy, pán predseda, a ja som sklamaný z nastavení morálnej etiky pani ministerky, a špeciálne po tom, čo som ju svojím hlasom podporil, pretože pokiaľ porušovanie ľudských práv, šikanovanie, fyzické týranie je pre vás normálne, morálne normálne, normálne, pani ministerka, ja si myslím, že toto nie je morálne a eticky správne. Pokiaľ tu potrebujeme nejakú kolúznú väzbu ako staroveký nástroj na mučenie, tak naozaj pochybujem o vašich morálnych hodnotách. A teraz by som rád doplnil tú spomínanú vetu, či sa bojíme. Ja osobne som podal 10 trestných oznámení. Pán predseda sa pýtal, čo ste robili rok. No ja neviem, čo ste robili rok, pretože všetky 10 trestných oznámení, ktoré som podal na korupciu proti otravinárom, boli zmarené. Takže ja sa mám teraz obávať, že nejaký otravinár dá na mňa nejakú, vymyslí si nejakú rozprávku a tu ma zavrú na nejakých 5 rokov a budú ma tam šikanovať a týrať, len preto, že som si dokázal otvoriť ústa. Toto nie je správne, pani ministerka. Ďakujem, pán predseda, za váš prejav. Pani poslankyňa Hajšelová. Pán predseda, dobre ste uviedol, že my sme s touto požiadavkou a s týmto návrhom, alebo respektíve s prosbou, prišli už minulý rok. Minimálne od roku 2018 nás na túto problematiku a potrebu zmeny upozorňujú európske orgány. A dnes tu vystúpi pani ministerka a povie, že oni to nestihli pripraviť. Nestihli. Ale napríklad stihli prísť s tým, aby sa v rámci pozmeňovacieho návrhu, keď sme riešili tú ústavný zákon, aby bol poverený člen vlády, mohol kontrolovať prokuratúru, to stihli pripraviť. Keby sme to my nevetovali, tak by to možno aj prešlo. Ale ja som za to, že orgány činné v trestnom konaní majú byť nezávislé orgány, avšak my zákonom môžeme upraviť lehoty, v rámci ktorých by tak mali konať. A čo tu rozprávame, že Hajšelová prišla tu s kolúznou väzbou, kde navrhuje 5 mesiacov, pani ministerka, a
Na pána predsedu Národnej rady, áno, pani poslankyňa. Áno. A ministerstvo spravodlivosti dalo do MPK čo? Koľko tam navrhuje? 10 mesiacov, 20 mesiacov, tiež je to 5 mesiacov. Čo tu verejnosť zavádzate aj pred médiami, že Hajšelová tu ide prepustiť všetkých, ktorí sú teraz väzovne stíhaní? Absolútne odmietam túto teóriu. A ja sa tu nebavím o 5 ľuďoch. Ja sa tu bavím o 1800 ľuďoch, ktorí sú väzovne stíhaní. Neupravujeme tu len kolúznu väzbu, ale aj ostatné druhy väzby. Ako myslíte si, že keď je začaté trestné stíhanie za zločin, tak 2 roky je krátky čas, keď je človek väzobne stíhaný, aby predstúpil pred spravodlivý súd a dostal buď spravodlivý trest alebo oslobodenie? Keď je zločin. Pán poslanec Jan Benčík s faktickou poznámkou. Ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Pán predseda, zareagujem iba na jednu vec z vášho emotívneho prejavu, ktorá sa očividne týkla toho, čo som tu predniesol ja. Vy ste teda vyslovili názor, že nejaký prokurátor sa nemá čo vyjadrovať. No, je to bývalý prokurátor v súčasnosti okresný súdca a samozrejme aj občanom Slovenskej republiky ako taký, pochopiteľne právo vyjadrovať sa má. A k tomu, čo teda ďalšie vaše úvahy, že teda je tu na to, aby plnil to, čo tu príjmu poslanci Národnej rady, tak to je názor úplne sesný pre Boha živého, veď súdna moc je nezávislá. A kde by sme sa tak dostali, keby sudca bol viazaný nejakými rozhodnutiami, či už celé, alebo časti Národnej rady? Pán predseda, poprosím vás, pán predseda Národnej rady, máte možnosť potom reagovať na konci s faktickou poznámkou. Pán predseda, poprosím vás. Pán poslanec Tomáš Taraba s faktickou poznámkou. Vážený pán predseda parlamentu Boris, poprvé chcem oceniť, že si sa postavil v tej časti, že si bránil autonomnosť a nezávislosť parlamentu ako najvyššieho zákonodarného orgánu a ohradil si sa proti tomu, že je nám tu dávané do polohy, že my vlastne čo môžeme a čo nemôžeme robiť. My ako poslanci Národnej rady môžeme prijať akýkoľvek zákon, ktorý uznáme za vhodný. Takže to je prvý odkaz. Druhá vec, bol by som veľmi rád, keby títo ľudomíli, ktorí tu rozprávajú, že bude pustená Jankovská, si otvorili noviny, lebo ak som to správne v minulosti v krátkej pochopil, tak Jankovskú súd sa raz pustil a tak ste ju doriadili, že psychiatri nedovolili z domov. Takže sa nemusíte bať. Zrejme v takom stave, vďaka vašim justičným princípom a zásadám, že tá osoba nie je schopná ísť domov, ak vám teda ide o ňu. Po tretie, keď niečo Európska únia povie, tak sa tu väčšina z vás ide vždy roztopiť, ale keď Európska únia povie, že na Slovensku kolúzna väzba je používaná na hrane mučiaceho nástroja, tak zrazu tu absolútne nie je žiaden tlak časový. Na všetko je čas. Na všetko je čas. Nič netreba riešiť. A to, že nie sú zdroje, to absolútne žiadnych väzňov nemá čo zaujímať. Nastavte si to tak, aby tie zdroje boli a aby tie podmienky tam boli také, ako v krajine 3. tisícročia. Asi toľko. Pán poslanec Miloš Svrček s faktickou poznámkou. Ďakujem za slovo, pán podpredseda. Pán predseda Národnej rady vystúpil ako predseda najvyššieho zákonodárneho orgánu tohto štátu. Najvyššieho zákonodárneho orgánu, ktorý je zložený z poslancov, ktorí v zmysle ústavy Slovenskej republiky majú legislatívnu iniciatívu. Legislatívny proces preto nie je podľa môjho názoru možné dávať len na exekutívu. Vládu beriem ako vysunutý orgán, ako podriadený orgán alebo kvázi externý výbor Národnej rady. Čiže dávať do pozície poslancov, že no, nebude ten proces legislatívny zabezpečený tak, ako by sme si to vedeli predstaviť napríklad zo strany vlády, tak pokladám za bohapustý populizmus. Toto si tu nemôžeme dovoliť. Ako myslím si, že všetci, ktorí sedia v tejto miestnosti, si ctia Ústavu Slovenskej republiky ako najvyššiu právnu normu tohto štátu. A to jasne hovorí, že poslanci majú zákonodarnú iniciatívu. A pani poslankyňa Hajšelová využila svoju zákonodarnú iniciatívu a teraz o tom diskutujeme. Máme prvé, druhé, tretie čítanie. Ak je tam niečo,
napríklad z legislatívneho hľadiska nedostatočné. Máme tú možnosť, aby sme to doplnili, aby sme to opravili. A hovoriť o tom napríklad, že ideme prepúšťať touto právnou normou nejakých obvinených z väzby? Vážený, ten, kto to hovorí, tak nemá naštudovaný tento zákon. Si otvorte aj tie posledné strany, na ktorých sú napríklad prechodné ustanovenia, kde sa jasne hovorí, akým spôsobom sa to bude riešiť. Čo to tu narozprávate? Máme tu stanoviska, odborné stanoviska odborných stavovských organizácií, ktoré jasne hovoria, otvorte túto tému, začnite riešiť kolúzne väzobné stíhanie, pretože je nadmerne využívané. Za týmto účelom je potrebné otvoriť dôvody kolúznej väzby, pretože sú takýmto... Ešte posledná faktická poznámka na vystúpenie pána predsedu Národnej rady, pán poslanec Jozef Šimko. Ďakujem pekne, vážený pán predsedajúci, vážené kolegyne, vážení kolegovia. Plne sa stotožňuje s názorom, čo tu povedal pán predseda Národnej rady, pán Kolár. Trafil klinec po hlave, povedal otvorene, aká je situácia práve v našej justícii. Pani ministerka zrejme si neuvedomuje, že existuje tzv. Prezumpcia neviny, že tí ľudia, ktorí sú vo vyšetrovacej väzbe, ešte momentálne nie sú odsúdení. My sa na nich musíme pozerať ako na neodsúdeného človeka. Vážení kolegyne, kolegovia, ako pani Hajšelová to naznačila, máme 1800 ľudí vo vyšetrovacej väzbe a myslím, v kolúznej väzbe pani ministerka naznačila, máme 7 ľudí. Aké to máme zákony? Však v rámci Slovenskej republiky môžu byť v kolúznej väzbe ľudia až 5 rokov, kým v susedných štátoch, ako to pán Kolár naznačil, 1 až 3 mesiace. Však to je strašné. Prečo my nevieme vyšetrovať na slobode, ako sme vyšetrovateľi pred rokmi napríklad tých dvoch ministrov za Slovenskú národnú stranu? A záver bol taký, alebo je taký, že dostali po 11-12 rokov. Ale my netýrajme tých ľudí priamo vo vyšetrovacie väzbe práve s tou tzv. Kolúznou väzbou. Ja si dovolím otvorene povedať, pán Kolár to už naznačil, že skutočne v rámci Slovenskej republiky majú väčšie práva v našej republike zvieratá ako osoby. Ja som bývalý náčelník oddelenia vyšetrovania, dlhé roky som to vykonával, dámy a páni, a tento stav sme pred rokmi ešte v čase sociálne, toto sme nemali. Neboli porušované tak ľudské práva, ako sa porušujú práve teraz. A pani ministerka, pri všetkej úcte, pán Kolár to naznačil. Samozrejme, niektorým našim kolegom sa to nepáči. Vy ste bola dlhé roky štátnou tajomníčkou. Prečo to neriešite? A prečo to neriešite? Pán poslanec, nemôžete na... Samozrejme, súhlasím. Takže treba to riešiť, pani ministerka, okamžite tento problém. Pretože tí ľudia sú vo väzbe a tí ľudia v rámci kolúznej väzby trpia. S reakciou na faktické poznámky... Pán predseda Národnej rady, nech sa páči. Ďakujem. Tak na začiatok by som sa chcel ospravedlniť pani ministerke ako žene za tú osobnú urážku, ktorú si musela tu vypočuť do nášho kolegu. Netvrdím, že s ním nesúhlasím, čo sa týka podstaty tej faktickej, takže za ňu vám ďakujem, pán kolega, a za to sa vám ospravedlňujem. Ja by som vás chcel všetkých poprosiť, aby sme držali úroveň tohto parlamentu. Ďalej by som sa chcel vyjadriť pánovi Osuskom, čo tu motáte o vykolajených vlakoch. Vy, Saska, ste vykolajili celú vládu a položili ste vlastného premiéra. A skoro sa vrátil Fico, tak mi tu nehovorte o nejakých železniciach, prosím vás pekne. Ďalej by som chcel pána Benčíka upozorniť, že po roku, ja by som vás chcel naozaj upozorniť, ste poslancom Národnej rady a prijímate tu zákony, podľa ktorých sa riadi celý štát, aj tí sudcovia, aj tí prokurátori. Bolo by dobre, keby ste to zistili, pán Benčík, že ste poslancom Národnej rady. A ďalej by som chcel povedať, máme tu na... My sme to tiež prekonzultovali, my sme si to tiež nevycúcali z prstu. Tunak máme komoru advokátov, ktorí sa k tomu vyjadrujú, renomovaní právnici z Českej republiky, dekan právnickej fakulty, sudcovia, so všetkými tými, to sme to preberali. Tak to tunak, teraz nedávajte tunak v pléne, také, nepodsúvajte také rôzne myšlienky typu, že len tak sme si s tým prišli, neprekonzultovali sme to s nikým. Nie, však o tom všetci hovoria, všetci o tom píšu. Takže to vôbec nie je pravdou. A ostatným diskutujúcim a s faktickými poznámkami veľmi pekne ďakujem. Zmysel rokovacieho poriadku opäť požiadala o vystúpenie pani ministerka spravodlivosti. Pani ministerka má právo iba raz do rozpravy vystúpiť. Zmysel rokovacieho poriadku. Upozorňte pána Bročka, že...
Tak sa ospravedlňujem, ale v tomto sa zmenil rokovací poriadok a už to naozaj nie je možné viackrát. Námietka pána podpredsedu Blanára je korektná.